utkání. Ten gól vlastně byl jenom takový to potvrzení toho, že jsme prostě šli od začátku hned do útoku a udrželi jsme si výborný tempo po celých 60 minut, takže si myslím, že dneska to bylo znát, že prostě jsme se snažili hrát hodně dopředu a vytvářeli jsme si prostě tlak ve třetí soupeře. No tak, vieš čo, teraz je to ťažko povedať, čo tam bolo, je to už ešte skoro, ale čakal som, hráme lepší, aký rýchlejší hokej budeme hrať a dneska sme začínali každý tretina trošku pomalicky a oni tlačili na začiatok tretiny a tak to je preto, že sme dneska prehrávali aj na toto musíme byť pripravení, oni budú tlačiť domov, ale dneska sme trošku pomaly hrali, neviem na toto povedať viac, to je obtížne povedať, proč sme prehrali. No.